Ahoj ľudia, ja vás vítam tohto videa a toto video je Minecraft séria a vlastne tu máme tento domček a toto je, ja som volám Kinox.sk, toto je epizóda 2 z Minecraft série a ideme už tu prebehlo aj pár zmien a tak všimli ste si moje logo tu, nie logo, ale banner, že Kinox. Záleží, či sa vám to bude páčiť. Tak ale... Čakajte chvíľku. Video... Tak. Teraz vám to ukážem. No. Prebehlo tu, že som si tu postavil ďalšiu miestnosť. A ešte jednu. To tu budem craftiť a také veci. A z toho, že tu mám aj toto sklo. Iron ore block. A tabulku. Kinox.sk. Čistky. Sklo vyrobené z piesku a vypálené. Torčky, toto taký obol. Mám drevo a toto je 16x16 blok. Dobre. Všetky mám plné. Čestko. Som si vyrobila nejaké zbranie, lebo som našiel henten, jak sa to volá. Proste som našiel diamanty, tam to bolo, aj iron ore som tam našiel a fakt som mal šťastie, že som našiel už tak skoro diamanty, ale to mám na normáli nastavené. No a môžem hovoriť aj hlasnejšie, lebo jedna mi písala v prvej epizóde, že hovorím ticho. No a tak hovorím hlasnejšie teda. No a ideme ešte kopať. Proste kopať. Dobre. Tak. Poďme sa vyspať. Nemám rád tie večer. Dole. Dúfam, že sa vám ľúbi táto kvalita, to asi nie. No lebo neviem, ako nastavil kvalitu, poradte mi. No, tak. Ideme dovnútra. Tak. Dneska by sme si mohli preniesť veci, akože niečo vyrobiť. Ako tu craftiť na ten crafting, aby sme tu mali, proste aby sme mali tie základné veci na craftenie, pec tu budem mať tak. Takže si to idem hneď preniesť a tu budem len spať alebo čo, ja neviem. Tak.
to. Tak. Česku tu necháme. Bež, Candy, bež. Jo. No. Tak. Sem pôjdu pece. Raz, dva, tri. Dobre, dáme tam tie veci. A vlastne mám plné čistky. Tieto. Tuto ešte len budem zaplňovať. No. Sorry. Tak, išli by sme sa prejsť. A tu som našiel toho veľa oru. Iron ore a také diamanty. Som preskúmal všetky jaskyne, čo sú tu, ale mal som šťastie na tú jaskyňu a niste sme mohli tiež ísť do nejaké jaskyne aspoň na chvíľku. Pokopať si. Chcem, aby toto video trvalo trošku akože kratšie, lebo nie kratšie, ale proste, aby nebolo také dlhé. Bude tam aspoň 15 minút. Tak. Tak. No. Kopeme. Nechcel by som tam spadnúť. No, kopeme do druhej strany. Kopeme. No. Tak. To je roztomila, potom pozatkám ťa svojim mečom. Tak. Ovečka. Tam je ďalšia ovečka. Mám ju. Ideme sa pozrieť na naše staré bývanie. To sme bývali. To viete. No. Som raz natáčal, ale malo to zlú kvalitu. Ďalšia ovečka. Vlna sa bude potrebovať na stavanie niečoho, napríklad. Porobíme si aj drevo nejaké. A písal mi nejaký Paťo, že vraj, a ho pozdravujem, aj dodal Let's Playera, aj Magican Games a vlastne nejaký Paťo mi písal, že konečne nejaké video, ktoré neseká, to som je Paťo, ale ja neviem ktorý, asi Paťo Bláško, alebo nejaký Paťo Kolár, alebo čo. Ja neviem, poznám ich asi 4, tých Patrikov. Ja neviem vôbec koľko natáčam. Neviem. No a mohli by sme si ísť von, čo si postaviť. Len tak. Postavíme také kido. Raz, dva, tri, 4.
12, 13, 14, 15. Raz, dva, tri, 4, 5. Choď, rýchlejšie. Raz, dva, tri, 4, 5. Tak. A teraz asi 10 vyššie. Raz, dva, tri, 4, 5. No, 5 stačí. Teraz dúfame, že sa nezomreme. Som to zle vymyslel. No tak čo teraz? No, musím skočiť. No, nezomreli sme. Vypadá to dobre, taký veľký kríž. Tak. Ideme sa dnes veci do čistky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A budem natáčať mody. Ideme von zase. Pekný krížik. Sa ideme pozrieť. Dobre. Aby sme videli na ten krížik, som to tak dal. Takže dúfam, že sa vám teda video páčilo, dajte like, koment a čau.